Dobrý deň, drahí priatelia. Dobrý deň. Vítam vás na tomto dôležitom všeľudskom fóre. Ľudstvo prežíva ťažké časy. Práve teraz je pre ľudí dôležité, aby sa skonsolidovali a prejavili svoje najlepšie ľudské vlastnosti. Práve teraz sa rozhoduje o osude ľudstva, ktorý závisí od rozhodnutia každého. Áno, mnohí ľudia teraz prežívajú veľký smútok. Je smutné, že etapa vnútorného dospenia a uvedomenia prechádza takými tragickými udalosťami, ktoré sa dejú po celom svete a sú každým dňom horšie. Pamätajte, že každý deň nečinnosti v spotrebiteľskom formáte je strata príležitosti a zahubenie ľudských životov. Ale každý deň aktívneho informovania o tvorivej spoločnosti je šancou na záchranu ľudských životov a prežitie celého ľudstva. Preto teraz, ako nikdy predtým, je dôležitá voľba, pravda a konanie každého človeka. Chcem osobne vyjadriť vďačnosť tým skutočným hrdinom, ktorí neopúšťajú druhých v ťažkej chvíli, ale naťahujú ruku pomoci od čistého srdca, nehľadiac na akékoľvek okolnosti. Títo ľudia si zaslúžia úctu. Vďaka ich konaniu sa rodia udalosti, ktoré menia osudy miliárd ľudí. Veľmi vám ďakujem, priatelia, za to, čo robíte. Prišiel čas stať sa skutočným človekom. Nastal čas vytvoriť všetky podmienky na to, aby prežilo celé ľudstvo. Dobrý deň, drahí priatelia. Je mi veľkou cťou byť dnes spolu s vami na tomto fóre. Toto nie je len fórum, priatelia. Je to niečo viac. Nie je to len o tom, že sme sa tu spolu stretli vo vysielaní, vidíme jeden druhého, počujeme. Nie. Je to oveľa viac. Dnešný deň je skutočne významný. Prečo? Pretože dnešná udalosť pokladá základy našej budúcnosti, našej spoločnej budúcnosti. A každý z vás to teraz chápe naliehavosť dnešnej doby. Kto chápe všetky tieto problémy, ktorým čelíme my ako ľudstvo, vy všetci, ktorí chápete, aké je všetko vážne, a robíte všetko, čo je možné, všetko, čo len od nás závisí, kvôli tomu, aby sme zachránili zajtrajšok. A to aj pre tých, ktorí o nás nechcú ani počuť, ktorých nezaujíma klíma, ktorým je úprimne povedané jedno, že niekde umierajú ľudia, pretože v ich dome je pokoj. Tak teda, priatelia, vy dnes bojujete dokonca aj za nich. Aj za nich, za tých, ktorí nechcú počuť o problémoch, ktoré už teraz sú a ktoré prídu zajtra. Ste to práve vy, priatelia, kto sa snaží, aby pochopili. Tí, ktorí nás nepočujú a nechcú počuť. Tí, ktorí nás, úprimne povedané, nemajú veľmi radi, pretože my im bránime žiť, bránime im dobre žiť. Berieme im pokoj. Im sa páči žiť v ilúzii, svojho vedomia. Ale práve vy, priatelia, ich prebúdzate a hovoríte im o tom, čo ich čaká. A vy hovoríte o tej príležitosti, jedinečnej príležitosti vybudovať tvorivú spoločnosť, ktorá môže zachrániť celé ľudstvo. Skutočne je to jediný formát a jediná šanca pre celé ľudstvo. Počul som, čo povedal Leslie, a povedal to správne. Jeho slova
tiež by sa dostali do uší všetkým, aby si každý uvedomil, že buď nás zničí pár tyranov jadrovým výbuchom, alebo nás zničí klíma. Úprimne povedané, mne by bolo ľúto, či už by to bolo jedno alebo druhé, no s rovnakým koncom. Nie je to správne. Naším cieľom a úlohou je dokázať, že sme ľudia. Naším cieľom a úlohou je dokázať, že sme civilizácia. Zastaviť špinu, ktorú tu máme. Zastaviť zabíjanie ľudí. Znovu nastoliť spravodlivosť v tomto svete. Prinavrátiť hodnotu ľudského života. Toto je naša úloha. Tá úloha, za ktorú tu teraz bojujeme. Každý z nás. Ďakujem vám. Ďakujem, priatelia, úprimne z celého srdca. Chápem, že je ťažko. Chápem, že nechcú počuť. Chápem, že nechcú vidieť. Chápem, aký odpor kladú tí, ktorým prekážame. Bránime im okrádať nás, bránime im zabíjať nás. Bránime im pohodlne žiť. My však chápeme, že bojujeme aj za ich životy, aj za ich potomstvo, nielen za svoje. A v tom je, priatelia, vaša veľká zásluha. A v tom je cennosť celej tvorivej spoločnosti. Cennosť je v tom, že sme tu pre ľudí a nie ľudia pre nás. Že bojujeme za celé ľudstvo, že hovoríme pravdu takú, ako je, aj keď ju nechcú počuť. Áno, chceli by sme, aby nás počuli. No, my však, priatelia, veľmi dobre vieme, že pravda je to posledné, čo chcú ľudia počuť. Veď je to tak, no našim cieľom a úlohou je urobiť všetko preto, aby sa zachoval tento svet. On sa zmení, on sa už zmenil. A nie k lepšiemu. Klíma zúri, naberá na obrátkach a my to vieme. No my ešte mnohé môžeme. Môžeme zachovať túto planétu, môžeme zachovať náš domov, môžeme zachrániť jeden druhého. A toto je najdôležitejšie, jeden druhého. My, priatelia, môžeme zachrániť nielen jeden druhého, ale aj naše potomstvo, naše ľudstvo. A nielen ako ľudstvo teraz, ale ako jednotnú civilizáciu. V láske, v úcte. Podľa tých princípov, ktoré chceme, aby sa uplatňovali vo vzťahu k nám. No nie je to tak. Nie je to ľahké. Áno, nie je to ľahké, priatelia. Ale ak budeme chcieť, tak bude tak, ako budeme chcieť my. Ďakujem vám, priatelia. Ďakujem za to, že ste. Veľké a úprimné ďakujem.